Dobrý deň, prajem. Srdečne vás vítam, vážení diváci, v televízii HUN. To je prvý raz, čo vysielame v slovenskom jazyku. A dovolte mi, aby som pozdravil jedného starostu z nedalekej dedinky. Tento pán starosta sa volá Söni Jožef, ktorý sa pôvodne volal Srpek. Je to jedna stará slovenská rodina, ktorá už žije 300 rokov v oblasti Pilišu, v jednom prekrásnom malebnom okolí. Tam je malá dedinka, ktorá sa volá teraz Santov. A v tejto malej dedinke bol pán Söni, alebo pán Srpek, ostatné pri starom mene, bol starostom. Takže srdečne ťa vítam v našej televízii. A musím našim divákom povedať, že pán starosta rozpráva jeden jazyk, ktorý sa vlastne 300 rokov nemenil, takže sa to momentálne rozlišuje troška od tej spisovnej slovenčine, čo sa na Slovensku hovorí. Lebo táto dedinka si zachovala tú pôvodnú reč počas tých 300 rokov, čo sa sem presťahovali Slováci zo severu. Takže pekne ťa vítam a pokúsme sa spoločne. Ja musím tiež povedať, že už asi 40 rokov nerozprávam slovensky. Takže ja určite budem tiež hľadať niektoré slova, ale ja myslím, že sa navzájom budeme si vypomôcť. Takže pekne ťa vítam. Ďakujem, že ste ma zavolali. Ja nie 40 rokov, ja 66 rokov vyprávam po slovensky, lebo ja nie ve škole som sa učil po slovensky len od mamičky. Od mamičky sa učil. A to je dobré, lebo čo som sa ve škole učil, to je málo. Kedy sa len ve škole učí, to všetko zabudne. Ale ja za to nezabudnem, lebo aj čil. Aj čil sa po slovensky rodín z mamičku. To je kuriózum, vetem to, že z mamičku sa ani neviem ináč vyprávať. Keď sme my dva len po slovensky, tak mi to dojde na jazyk. Po maďarsky nie, ale už keď je u nás volakdo, keď nerozumí po slovensky, povedzme moja žena, tedy už po maďarsky sa vračíme, keď sme len my, tedy len po slovensky. Oni nám to nejde ináč. Povedzme, žena moja je ze Šomáru, na Šomári sú Šváby. Takže aj ona je švábska, ona vedela po švábsky. Či si chlopkám pohľad, jaký chruňo som bol, že deti naše, keby ona mi po švábsky hovorila volačo, ja po slovensky by som hovoril naspak, tedy aj naše deti by sa naučili po nemecky aj po slovensky. A potom len po maďarsky sme sa radili, takže moje deti nevedia už len po maďarsky. Šanujem to veľce. Niečo ti poviem, ja som žil skoro 30 rokov v Nemecku. A moja žena bola Bulharka. A ja som sa snažil, že aby sa naše deti naučili každým jazykom, ktoré my tiež poznáme. Takže keď som sa ja rozprával so svojimi deťmi, som sa rozprával maďarsky. Žena samozrejme sa rozpráva s deťmi bulharsky. A keďže sme žili v Nemecku a deti skrz škôl, lebo školy sa stále rozprávajú po nemecky, takže oni sa medzi sebou nemecky rozprávali. Takže keď sme sedeli pri večeri napríklad pri stoli, tak bolo automaticky, vždycky, že 3 jazyky aktuálne bolo počuť. Keď sa pozrel syn doprava, na mňa sa hovoril mi po maďarsky, pozrie sa doľava na matku, rozpráva sa po bulharsky. A keď chce niečo povedať, aby sme všetci rozumeli, tak hovoril nemecky. Ale vieš, oni tak vyrástli, že dá sa povedať, že bez akcentu rozprávali hneď od začiatku 3 jazyky. A potom neskôr samozrejme k tomu prišla angličtina a francúzština. Takže teraz ešte nie sú 20 roční a už rozprávajú plynulo 5 jazykov. Takže to je veľmi dobrý štart do života, podľa mňa. No, Jožko, povedz mi prosím ťa, jak si sa stal starostom v tejto obci, alebo v dedinke? A o tom tiež troška rozprávať, že jak držíte svoju tradíciu, slovenskú tradíciu v tej dedinke malej. Však dokiaľ si môžeme, dokiaľ len držíme, lebo je to pekné. Keď sa
po slovensky modlím Oče náš, tedy mi to ide lepšie do srdca. Aj po maďarsky sa modlíme, my Aťank. Ale povedz moju mamičku, Vikán, po slovensky. A po maďarsky Tikán. Justá mamička, just tak sa rodíme, ale po maďarsky je to inakší. Po slovensky je to také ťažké, pekné a dávne. To veľce tak ľúbime. Pozri sa, keď sa naučil modliť sa od svojej mamičky, to je absolútne samozrejme, že keď sa po slovensky modlíš, tak to vlastne máš v sebe aj mamičku s tou modlitbou, lebo od nej si to dostal. To je úplne samozrejme. No ale aj to vidím, že už naši mladí už tí si nedržal. Čím som zrozumel to, človek čím je starší, tým báť sa lepí na dušu také, od čeho človek vyplakať, ancvajtraje, porád začne plakať. Keď tí staré pesničky, tí slovenské pesničky, čo naši starí, vyše 300. A to len tak spívajú, to nemusá vokať, že či kera ide, kera nota. To nie je tam... Zo srdcem to vyletí. Sú také, čo musím plakať. To je úplne normálne. A oni vedia, sú šviháci, lebo vedia, že kera pesnička je to, na kerem začnem rumágať. Keď to chcú, aby som plakal, tedy tu spívam. Už to robia náročne, že? Že teraz chcem, aby Jožko plakal, takže začnem tú pesničku. A jaký slovenský kultúrny život máte v tej dedinke? Máte tam nejaké... Však my ve škole sa učíme po slovensky. Každé dieťa sa učí po slovensky. Za to dostaneme aj peniaze. Od vlády za to, lebo po slovensky sa učíme, dostaneme peniaze. Tam v tej dedinke teraz žijú aj Maďari, samozrejme. Však my sme aj Maďari, aj Slováci. Dobre, ale to sa chcem preto pýtať, že tieto deti, ktoré tam prišli, napríklad z Budapešti sa tam vysťahovali, tieto deti chodia automaticky aj do tých tried, kde sa učia aj slovensky? Takže oni sú prinútení sa učiť. Nemrnčá, lebo sa radujú tému, že zadarmo dostanú jeden jazyk. Nemusá platiť za to. Áno. Že nie sú sprostí. Malo by to byť normálne. To by malo byť normálne. Áno. Ale aj to vidím, že čo tam sa naučia, to za to není také hlboké. A tých učiteľov dostávate zo Slovenska, alebo z vlastných ľudí? Naši učiteľi to učia. Hovorím, za to hovorím, lebo ve slovenskej to není tak. Ja keď som bol starosta, za to, že medzi nama tam ve obci volakeráve, každý vedel po slovensky, takže keď došel núter bárdo, po slovensky sme sa radili. Nebolo tak, jak ve slovenské, že nesmíš sa po maďarsky učiť, či vyprávať. Tu každý. Ale keď mal aj papír od jazyka, tomu som mohol dať aj peniaze. Nie, že som ho hrešil, aj trestal za to, že musíš vyplatiť volačo, lebo sa po slovensky radíš. Naopak, dal som mu peniaze, nie len sa rať. Naopak to je jak tam. To je sprostosť, čo tam hovorá, čo tam robá. Tu u nás je to konzi naše. Vyjdem na ulicu, žiaden nebom, tu je, každý sa raduje. Ešte tu sa po slovensky radia, chvála Bohu. Tu sú títo šváby na šomári, aj tí, keď dojdu, len sa, dobre, chvála Bohu, tak počúvajú, ale je to dobré. Lebo oni sa po švábsky radia. A ja za ním, ale je to dobré. Áno. To by to malo byť všade. Tak vieš, ja viem, že ak toto bolo kedy. Tieto národy, ktoré žili v Karpatskej kotlini, to žiadny problém medzi nami nebol. To len teraz sa umelo vytvára zväčša zhora z politiky, to je na nás nahodené. Ale keď chodím po Slovensku a stretávam sa samozrejme s mnohými Slovákmi a medzi nimi som sa zoznámil s nie jedným takým človekom, čo má veľmi, veľmi hodnotné ľudské vlastnosti
a s nejedným som sa stal priateľom. A vždycky na to prídeme, že keď máme možnosť nejako medzi sebou komunikovať, keď sa vieme dorozumieť, tak nájdeme v tom druhom toho človeka a ctíme si v jednom druhom tie naše ľudské vlastnosti a tie svora spravené alebo na nás nahádzané konflikty hneď zmiznú. Keď vidím, že to je dobrý človek, tak už ma vôbec nezaujíma, či je Slovák, alebo čo to je. Ctím toho druhého človeka. A mňa to veľmi mrzí, že tá politická situácia v 20. storočí vlastne tak umelo spravila tie kly medzi naše národy. Mňa nielen mrzí, ani to nerozumiem. Odtiaľto ani to nerozumiem, že od čeho sa boja, však vyše 1000 rokov sme tu už spolu. To just ten luft dýchame, just tak robíme, není ani nejaký, nevím co, čo je v dedine, tí malí ľudia, to som zbadal, že raz ma zavolali do Žiliny. A tam sedeli od 12 ľuďov, čo sú ve samopráve, a pýtali sa, že ako je to u nás. Že my na Maďarskej Slováci ako žijeme ve škole. A just to im hovorím, že tu nám platia za to, lebo si jazyk. Takže naša vláda, ďakujeme pekne. Keby sme nedostali tí peniaze, by sme sa mohli škrábať. Ale tak taky nie, taky máme na to aj peniaze. A potom na konci potom bolo, čo sme jeli, aj čo došel to rádio. Rádio sa ma pýtal, že no, na Maďarskej, ako žijete tam? No, vyprávali sme sa a potom hovorí, že no na konci mi povedzte bálen, že čo by ste najvác chceli tam na Maďarskej? Čo by vám tam trebalo najvác? A ja som to hovoril, že to by nám chýbalo najlepšie, keby ste vy tu ve Slovenskej nebantovali Maďarov. No od tej doby ma nevolajú. Vidíš, toto vidieť, že z hora sa vytvára tento keľ, čo sa medzi naše národy dáva. No, ja som si myslel, že nehovorí som také sprostosť, som si myslel, že aj im je to dobré, lebo nás tu nebantujú, nám tu žiaden nehovorí plané slovo. Som si myslel, že aj tam je to tam. No, už ma obiehnali. Také nevyprávaj tu. No vidíš. Troška sme sa rozprávali o tom, že z ktorého časti Slovenska ste boli sem prisťahovaní pred 300 rokmi. Ty si už sa pokúsi to hľadať tam hore a ty si myslíš, že to je od Bratislavy na severozápad asi približne tým smerom. Že? Ale teraz, ja ťa teraz počúvam po slovensky rozprávať, lebo doteraz sme sa po maďarsky rozprávali, ale ja ťa počúvam, ty používaš také slova, ktoré ja poznám zo Stredoslovenska. Trenčín, okolo Trenčína. Banská Bystrica, Lučenec, tá časť, len napríklad just, to slovo just, ako som niekoľkokrát povedal pred chvíľou, áno, justák, to sa na západnom Slovensku vôbec nepoužíva. Vôbec nie. Ale v strednom Slovensku to je veľmi často počuť. No víš, čo je činné zas? To je Piliš. Okolo Piliša 7 dedín. Každá je slovenská. Chuť, Mlinky, Kestúc, Čív, na Čabeuši, Nevelce, na Santove. A každý ináč vypráva. Na Kestúci tak hovorá, poďte domu deti. Aha. My tak hovoríme, poďte domu deti. Deti, meko. 6 kilometrov a už ináč sa radia. Aha. Dozaista oni od inakál došli. Pravdepodobne, áno. Lebo čo sa stalo na Maďarskej? Pravda, tu boli Turci 150 rokov a Santov nič nebolo s nej. Jeden človek tu nežil. Však v Piliši všetko to bolo vyvraždené, ja viem. 40 000 ľudí zabili.
či to nevím, že Turcia alebo Habsburgy, môže byť, že Obidvaja asi. No a pravda, prázdna je dedina, kto tu bude robiť, kto bude okopávať, kto bude orať. Za to doniesli ľudia, tedy to bola Maďarská, tedy z Maďarskej doniesli, ale že odkal. Kde ostali ľudia? Prvý človek bol voďarácky Joško. Prvý človek. A tam, okolo Šaštína, tam je voďarák, taká dedina. A boli aj takí, ktorí sa tak volajú, že bolerácky. Aj taká dedina je. No a za to som to išiel. Je to možné, ale hovorím, že ako keď tvoje nárečie počúvam, to sa mi viacej zdá, že to je stredoslovenské nárečie. Tomu podobné. Môže. Mal by si sa tam tiež pozrieť, či tam takú nejakú dedinu nenájdeš, lebo však môže, že taká istá dedina, také isté meno sa nachádza aj tam niekde. Však to nie je také isté, že za to, lebo povedzme, ja sa tak volám, že Szőny. Je také mesto, že Szőny. Kde je to ďaleko? No vidíš. No dobrá, ty si sa predtým volal Srpek, nie? Srpek, no to je to. Však ešte môj otec sa tak narodil. Aha. Potom a máš o tom nejaké dokumenty, že tvoji predkovia pred 200 rokmi sa tiež volali Srpek? Máš. Tam by sme sa mali snať pokúsiť, že podľa tohto mena hľadať niekde, že kde máte korene, tam hore. Toto meno tejto rodiny by sme mali hľadať. Však sú mnoho také rodiny na Santove, ktoré si premenili meno. Škripek. Kulár to je tak. Ale Srpek to neviem ani čo značí. Srpek to značí volačo. Ja neviem o tom. Srbiec znamená, že ťa svrbí koža. Svrbí, no toto ale to je srbí a srpek neviem, čo to znamená. To neviem preložiť. Ja neviem, lebo pravda to je, že my tí slova poznáme, tí ich osnujeme, čo sme aj do Čilku, lebo u nás nebolo nič, čo je nervujitáš. To, keď preložíme do slovenčiny, to je obnova jazyku. Však my sme ani do slovenskej nevedci. Hovor, že vy rozprávate sa s jazykom, čo je 300 ročný pôvod. My tí, čo sme robili. Sem, tak to si zachovali. Čo sme robili na Santove? Vápno pálili, tam trebala opálka, tam, keď sme orali, tam trebala mechovička. Títo poznáme, títo slova. Ale už to nevieme, že čo je to, že samoobsluchanec, alebo títo nové slova. Kedy sme to posúvali? Odkiaľ by si mali vedieť. Jožko, ty si bol takým správcom, ktorý spravil prísahu na svätú korunu. Rozprávaj niečo o tomto. Aby vedeli slovenskí naši diváci, že čo je tá svätá koruna. V Uhorsku bol voľakedy taký, teraz si neviem posledne, či to je, nie je to zákon, ale možno, že ty mi vieš povedať, choďme nejako ako to má. No vidíš, také slova. Taký slovo neviem po slovensky povedať. Ale to je, počkaj, myslím, že na to prídem snáď. Jeden národ má svoj neviem. Identit. Nie, s identitou to nemá nič spoločného, že to je zákonotvorenie jedného štátu a to sa týmto jedným slovom vyjadruje. Ale po slovensku teraz fakt neviem. Jednoducho, tuto 1000 rokov bolo jedno také zákonodárstvo, by som to teraz takto vyjadril, aj keď to nie je správne slovo, ktoré vlastne garantovalo každému človeku, čo žil v Karpatskej kotline, tie isté práva a tie isté povinnosti. No vidíš, my sme mali, nielen my, každý národ, čo je tu v Karpatskej kotline, každý mal jedného kráľa, ktorý sa tak volá, že Svatý Štefan. No. A Svatý Štefan čo robil? Na títo, to sú národy. Čo sú
do korunu. Táto koruna každého je. Každému patrí. A ešte čo má syna Imra, aj tomu také hovoril, čo ešte aj čil môžeme to tak jak zákon. Tak to môžeme. No za to sa mi ľúbi Svatá koruna. Lebo tam je aj kresťan, ale tam sú aj národe, tam je ľúbosť, tam sme spolu všetci, tam nie je rozklb, ty boj za Dunaj, lebo si není môj. Fuj, divý si, sprostý si. Nie, tam není, tam je všetci, poďte dokopy. Táto koruna nás drží, kresťanská koruna. Za to som dal. To ešte 2006 bolo, v léte, augusta 15. v Kaloče. Tam bol Bábel Balázs, ten je érsek, a tam sme si dali, čo je to, že eskü? Prísaha. Prísaha. Tam sme si dali, lebo on je jeden veľký farál. No pred ní sme to chceli dať, 100 samosprávcov. Alebo starosti tam bolo. A ja to tak si držím, že to mne je pevné. Ja sa dávno zaoberám s týmto zákonodárstvom, čo vlastne vyjadruje Svätá koruna. A tiež môžem potvrdiť, že to sa nejedná o ničom inom ako o láske, o spravodlivosti, o tom, že každý jeden druhému je bratom alebo sestrom. Tí, ktorí žijú v tejto spoločnosti v Karpatskej kotletine, ten fakt nebol nikdy rozdiel medzi národmi. Každý národ bol rovnoprávny. A čo sa teraz učí v týchto rôznych školách, ako aj v Transylvánii alebo aj na Slovensku, ja myslím, že tam sa učí veľmi skrivdené dejiny. Dejina sa neučí tak, jak to bolo voľakedy. Prvý raz toto sa majú naučiť. Lebo táto, keď nás nie rožka bola, každý človek bol jednaký pod tej korune. Každý. A som veľmi rád, že to hovoríš ako túto žijúci Slovák, lebo ty to cítiš na vlastnej koži, že jak to bolo, že jak ste mohli ostať 300 rokov, počas 300 rokov 15 kilometrov od Budapešti, mohli si ostať slovenskou dedinou do dnešného času a nikto vám nikdy neblížil, pretože ste tuto žijúci Slováci. Za to hovorím niekedy. Aj ja som na maďarskej, ja si slovenčinu neodhodím. To tedy zvyknem hovoriť, lebo to nemusím hovoriť. Je to samozrejme. O tom sa nemusím ani radiť. Víme, že to je tak a hotové. Tak je to 1000 rokov. Ale tedy, keď je voľaká pletka, keď Maďarov hňujú alebo plujú na Maďarov, vtedy to zvyknem hovoriť, že ja som za to, lebo tu na maďarskej sa za to nemusím báť, že za to ma vybijú. Čujete? Počuli ste? Toto je taká krajina. Lebo my máme jednu Svatú korunu. Za to sa nemusím báť. Tam sa musí báť za to niekedy. No, za to som zvykal to hovoriť. Nie za to, lebo ja si to búcham po prsách. Nemusím si. Ale keď je také, to tedy nech vedia ľudia, že čo je. No, práve preto si zvláštnym človekom, lebo není tých ľudí tu veľa, ktorí, keď tam sa robí krivda na Slovensku, napríklad proti Maďarom, že aby sa tuto ozval nejaký Slováka, ukázal na to, že nerobte to, lebo tuto nie je to zvykom a to tiež cítiš v duši, že to je nespravodlivé. Ale aj oni to cítia, aj oni vedia, že není to také dobré, lebo ja si to myslím, čo má svedomí, ktorý má dobré svedomí, to cíti, že to není dobré. Mladí, lež ľudia, čo sú v dedinkách, čo nemajú nejakú onú kokárdu, nemajú nič, len motiku aj čo robá, tam není chyba. Oni sú just takí, jak my. Necítim, ale keď čo ja do jedného sklepu, kde hore v Trenčine alebo ďalej ide a po maďarsky sedí, tedy už začnú fintorgovať.
To sa mi nelúbi. Mal si taký, napríklad taký zážitok, keď si bol na severnej časti Slovenska, že si išiel do jedného obchodu a tam po prípade cítil ten človek, že tvoja slovenčina má eventuálne maďarský akcent, lebo máš nejaký malý akcent, čo sa tejto oblasti používa, samozrejme. A záleží si napríklad takéto, že ťa nechcel vyslúžiť len preto, že nerozprával tú čistú slovenčinu ako on? Nie, ja som to necítil za to, lebo porad po slovensky som sa radil. Áno, ale máš akcent, ktorý tam To neznačí nič, lebo aj ve slovenskej sú. Môže byť, že keď je v Košev, keď je 600 kilometrov, už ten dá ináč vyprávať. To je pravda. Takže z toho som nemal pletku. Nie, nevyprávali sme sa, tedy, keď sme išli do Slovenskej, tedy po slovensky sme sa radili. Ja som mal nie jeden raz taký zážitok, že bral som za sebou hostí z Maďarska a oni si niečo pýtali po maďarsky, lebo nevedeli po slovensky, pýtali si niečo po slovensky a on ten predavač nevedel, že ja rozumiem slovenčinu. A hovoril svojmu druhu, čo tam tiež obsluhoval, že toho neobsluhujú, to sú Maďari. No a vtedy ja som prišiel k nemu a povedal som mu po slovensky, že prosím vás, knihu sťažnosti by som si prosil. Zadívte sa, pozrieť na mňa, že prečo. No hovorím preto, lebo vy, jednoducho zo šovinistických jak sa to povie, do šovinistického sladiska sa nechceli vyslúžiť toho pána. Také som čula aj ja. To sa často stávalo. To veľmi záleží od aktuálnej politickej situácie, vieš, lebo keď to zhora začnú do toho národa chrliť takéto myšlienky, tak v každom národe sú tu ľudia, čo dajú sa na to nachytiť. Bola, kedy bolo také, že ve voľakém hoteli, kedy Slovák bol, ten meň musel platiť za volačov. No a volado pred ňama bol, a tedy tí sa po maďarsky radili, no až potom ja, keď som došiel na rad, tedy už ja som už bol trošku vyklopený a po slovensky som sa radil, ja som dostal lacnejšie. No ale nevedel, že ja som Maďar, lebo tedy by som nedostal ani lacnejšie. Také bolo. Či neviem, či je také, ale... Počúvaj, ty si taký človek, čo racionálne rozmýšľa. A myslím, že ty vieš, že táto naša Karpatská kotlina, naša hovorím, lebo ty tiež tu žiješ, ja tiež tu žijem, mohla by byť najbohatšou krajinou na Zemi. Všetko tu je. Všetko prírodné bohatstvo máme v tejto kotline. A tým pádom, že to rozdrvili, vlastne tú bohatú jednotu rozdrvili na tam malé také partikuly, ktoré vlastne sami nezvládnu zbohatnúť, lebo tie malé časti nemajú to celok, čo by mohli mať, keby ostali spoločne. Jak to vidíš napríklad ty, ako tunajšie žijúci Slovák, problematiku Trianonu? Táto krajina za to, odkedy je, vždycky sú takí, čo sú jeden proti druhého. Mohli byť aj spolu, ale za čo sú tak. Ja si to myslím, že keď veľké trestení treba na to, aby došli na to, že tí chumaj spolu môžete, tak je lepší. Dokiaľ nedostanú jednu dobrú facku od Pána Boha, keď sa nestane také volačo v tejto kotline, že dojdu na to, lebo nedojdu na to. Keď im takto hovoríš, tedy oni si vyprávajú svoje. Ale raz musá dojsť na to, ale ja sa bojím, že keď voláčo veľké trestenie sa stane, aby sa hovorí, že ja som chruňo, aj ty si chruňo, buď sme spolu a potom voláko správne túto krajinu, nie je toto pekné, nemusíme byť proti jeden druhého, môžeme byť aj spolu a tak je lepší. Ale neviem, či dojdu na to
od samo seba. Alebo musí ich Pán Boh voľako potrestať. Ja to vidím, že nielen Ukrajina, ale celý svet je na tento ceste. Bohužiaľ, áno. Bohužiaľ. Ja si to vidím, že vidia veľký hlaváči, že tam je, spadneš tam poradí je konec. A predsa i nás nehajú, neideme to. By mali zvoniť, že zvoňte, lebo je veľká chyba. A nie, len nás to... Ťažko, práve z tohto dôvodu táto naša televízia, hunská televízia, bude pravidelne vysielať aj v slovenskom jazyku. Alebo my chceme z tohto spravodajstva vysielať lásku medzi ľuďmi. Nielen smerom Slovákom, ale aj smerom ostatným národom, ktorí žijú v tejto karpatskej kotline. Lebo ja som pevného presvedčenia, že keby sme spojili svoje sily a tieto sily navzájom v našom prospech túto silu združili, tak neboli by sme hračkou západných veľkých štátov, ktoré nás momentálne srtli v Európskej únii a používajú nás len na to, aby sme boli ich trhom a tie isté práce, za ktoré oni dostajú 10-krát toľko platu, ako alebo na Slovensku, alebo v Maďarsku, alebo všade, kde sa tu pozrieš, teoreticky sa nám musíme skonštatovať, že nás preto sltli do Európskej únie, aby sme boli ich otrokmi. A pokiaľ títo naše národy nebudú vidieť, že len spoločnosť silou a jeden druhému ruku dajúc môžeme dosiahnuť zase to, aby sme boli veľmi bohatou krajinou, kde všetko je. A ja by som aj povedal, že by sme oveľa bohatšou krajinou, ako sú oni. Lebo tuto máme všetko, máme strašne dobrú zem, toľko humusu, keď zakopeš do zemi. Keď ideš do Nemecka, tak po 10 cm humusu už tam máš kameň. Takže vlastne toto všetko nám Pán Boh dal. Však aj ja tak vidím, že Európa na nás vychosňuje. A keby sme my spolu boli tu v tejto karpatskej kotline, ten by sme neboli vyslúžení im. Ten by sme mohli sami všetko. Osraní ste. My si tu všetko porobíme. Všetko dostaneme. A nemusíme takto, čo budete nám robiť, či nám takto, alebo takto ukážete, či takto musíme kúkať. Všetci sme v tejto. A mohli by sme jesť také rajčiny, ktoré majú chuť rajčiny, sú červené a nedostať z Holandska nejaké zelené niečo, čo keď to zahryzneš, tak žiadnu chuť to nemá a to by sa mohlo na celú paletu teraz mohli by sme ukázať, že... To neviem, že či to vieme spraviť, lebo už svet je tak je pobalúchaný celý svet, že keď v Brazílii vytnú džungel, to ja cítim. No. Je to ďaleko. Keď v Amerike repülőt buchne do toho domu lietadlo buchne, a sa porúca všetko, to si myslím, že to je vaša... Nie, to aj my cítime. Takže neviem, či to vieme spraviť, že sme tak sme globalizovaní. Táto globalizácia, to je pletko. Ale vieš, keď skúsime tu analyzovať tú globalizáciu, tak musím na to prísť, že to je niečo tak protiľudského, že podľa mňa to niekedy sa rozpadne. Lebo keď veľmi dlho niečo trvá, čo je protiľudské, to dosiahne takú kritickú mieru, že to sa nedá držať ďalej. Potom sa to rozpadne na svoje vlastné prvky. A takisto ako rozpadla Rímska ríša, takisto ako rozpadla Nemecká ríša, rozpadla, Napoleónová ríša, alebo rozpadlo Sovietský zväz, takisto rozpadne aj Európska únia a takisto rozpadne aj Amerika, lebo používa politiku, ktorá není ľudská. A to
to má svoje zákony, že to do nekonečne nemôže žiť. Však už sa to blíži. A už sa to blíži, tak myslím, to veľmi veľa ľudí cíti, že sa to blíži. Ale celý svet taky bolo. To vždycky už vyše, čo ja neviem, koľko tisíc rokov. Raz spolu, potom... No, čo to je to? Potom zase. No, preto si myslím, že tá globalizácia niekedy sa rozpadne. Či už to ide. No. A potom ostaneme vedľa seba, dáme si ruku a budeme vedieť, no teraz ideme, začneme nový život, ktorý už potom bude lepší. Dobre, vieš, ale čo bude s deťma, aj vnúčky, čo bude s nima. No. Lebo nemajú deti, nerodia, lebo sa boja, čo bude, nevedia, čo bude. Veľká je to probléma. Ja neviem, či bude z toho volať, čo to je také, že táto celý svet, kde není szeretet. Není láska. Kde není láska, lebo to je najlepší antineuralgika, alebo léky. To sú najlepšie léky na to, že svet nech sa vyhojí. Najlepšie na dušu. Duša je liek. Na dušu je najlepšie. No, na dušu, dobre. Áno. Ale keď to nebude, ale či to není akorát, za to ideme do pekla. Áno, to je to, že ideme do pekla. A nevieme to pristaviť. Vidíme, že ideme do pekla a nemám už len 1000 kilometrov, ale len idem. Pedig vím, raz bude konec tomu 1000 kilometrov. Ja keď som bol vojak a ten centy sme ondili každý deň. Každý jeden centimetr odstriali. Kristia, pane, keď to nebude nikdy aj konec. A raz len došiel ostatný. Pač. Áno. Aj to dojde. No vidíš, Jožko, práve preto začínam s tou televíziou, aby som svoj vlastný boj proti tomu začal. Lebo nechcem prísť tomu koncu, aby som padol do toho pekla. Chcem aspoň svojim deťom chcem niekedy ukázať, že váš otec sa pokúsil o to, aby sme spravili nejaký lepší svet. To je pokus o to. My sme vinovatí, že čo im dáme. Práve o to sa jedná. Ale aj na nás záleží, keď nebojeme proti tomu, keď to vidíme, že to ide zlým smerom a nič proti tomu nerobíme, tak my sme vinovatí na to. Ja to hovorím. My sme vinovatí. No. Čo sa s ním bude stať, no to sme my vinovatí. Presne tak. Jožko, máš ešte na srdci niečo, čo by si rád povedal v Slovensku, tvojej materčine? Ja. Som veľmi rád, že si tu a dúfam, že s tvojou pomocou tu môžeme ukázať v tejto televízii tu našich žijúcich Slovákov, lebo ja by som chcel, aby sme tuto spravili pravidelnú reláciu pre tuto žijúcich Slovákov, aby sme sa spoločne s nimi snáď aj radili o našej budúcnosti. Z ľudského hľadiska. A že to aj môžeme spraviť, že nás za to žiaden nehničí, že to robíme. To je jedna otázka k ním. Čiže to mi došlo na myseľ, že keď ja som pozbíral tie slovenské pesničky, mám ich na CD-ši. Čo spívali. Raz aj texty si napísal, alebo len nabral to na CD-či? Však už otecko 10 rokov nežije, ale raz som to dal na Magnu. To mi len tak hučalo. A vidím, že plačú. A to značí, že volačemu bude konec. Ja si tak vidím, že aj na Santové, a ešte dokal my žijeme tu bude trvať, potom nie. Jožko, korene si treba ctiť a treba ich chrániť. A ja som tiež taký človek, čo svoju tradíciu veľmi ctí a veľmi chráni a vidíš, dávam ti na to ruku a tú možnosť, aby si sa tiež túto snažil vaše korene ešte lepšie chrániť. A keď budete mať možnosť médie, tak máte ešte o niečo viac možností
chrániť vaše cenné veci. To víš, za toto šanujem, že raz som to volal, ja neviem už, kde to docom vymyslel, akože táto karpátska, títo národia, to je tak, je tu jak jedna lúka, kde sú kadejaké pekné Kvetiny. A človek šanuje, že no, ten už volá do trhe, tam už není. No to si myslím, že aj z toho to tak bude. A neví žiaden proti tomu hovorí, tak ja vidím na svojom živote, že bola kedy v dedine len po slovensky sme sa radili. Však bol taký človek, čo ani nevedel po maďarsky. Nebolo tam už nejaká chyba. Ale už Čilveru už len myslel. Keď ideme po dedine, tedy sa poslal. Pochválim Pán Ježiš Kristus, no ako ste, ťatko Pavlina, no čo je, zlovňa sa vám, lebo krava vám ešte dojí, ešte sa vyprávame, víš? No ale dokál. Už ani kravy sú není. Čo to je to? Ani hnoj není. A do dediny patrí tá kravička, nie aj to čerstvé mliečko. Dobre, Ježko, som veľmi rád, že si k nám prišiel. A som rád, že sa nám podarila tá prvá slovenská relácia u nás. A dúfam to, že tu bude mať pokračovanie. A ja ďakujem, že si ma zavolal. Možno zavoláš, dojdem ešte raz. Zavoláte. Dovidenia. Ďakujem.